Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ako iste viete, už doručených materiálov na toto mestské zastupiteľstvo. Mesto Zvolen bola doručená sťažnosť spoločnosti Agape Trebišov, ktorá v sťažnosti poukazuje na skutočnosť, že dňa 30.6.2016 bolo na internetovej stránke mesta Zvolen zverejnené oznámenie o vyhlásení obchodnej verejnej súťaže na odpredaj majetku mesta Zvolen, a to pozemku na výstavbu prevádzky obchodu a služieb lokalita Zlatý potok. Sťažnosť spoločnosti smeruje proti podmienkám uvedeným v tejto verejnej obchodnej súťaže. Podľa paragrafu 3 zákona o sťažnostiach, sťažnosťou nie je len podanie fyzickej alebo právnickej osoby, ktorým sa domáha ochrany svojich práv alebo právom chránených záujmov, o ktorých sa domnieva, že boli porušené činnosťou alebo nečinnosťou orgánu verejnej správy, ale aj podanie, v ktorom spoločnosť poukazuje na konkrétne nedostatky, najmä na porušenie právnych predpisov, ktorých odstránenie v pôsobnosti orgánu verejnej správy. Vzhľadom k tomu, že v tomto podaní spoločnosť poukazovala na konkrétne nedostatky, najmä na porušenie právnych predpisov, je potrebné toto podanie vybaviť ako sťažnosť a postupovať podľa zákona o sťažnostiach. Podľa paragrafu 11 zákona o sťažnostiach na vybavenie sťažnosti je príslušný orgán verejnej správy, do ktorého pôsobnosti patrí činnosť, o ktorej sa sťažovateľ domnieva, že boli porušené jeho práva alebo právom chránené záujmy. Keďže sťažnosť smeruje proti podmienkam obchodnej verejnej súťaže, ktoré boli schválené uznesením mestského zastupiteľstva, konkrétne to bolo uznesenie číslo 80/2016 zo dňa 27.6.2016, a vzhľadom na to, že potenciálni uchádzači mohli svoje ponuky predkladať do 25.7.2016, je nevyhnutné, aby o sťažnosti bezodkladne rozhodlo mestské zastupiteľstvo. Predmetná sťažnosť sa skladá z viacerých samostatných bodov. Podľa názoru sťažovateľa, mesto Zvolen ako vyhlasovateľ obchodnej verejnej súťaže porušilo ustanovenie paragrafu 7 zákona o majetku obcí, porušilo zásady hospodárenia s majetkom mesta Zvolen a nevychádzalo z predpokladu, že cieľom obchodnej verejnej súťaže je zabezpečiť výber najvhodnejšej definitívnej ponuky na uzatvorenie zmluvy. Podľa paragrafu 18 zákona o sťažnostiach, ak sa sťažnosť skladá z viacerých samostatných bodov, prešetruje sa každý jeden z nich. Takže vzhľadom na to, že sťažnosť sa skladá z viacerých samostatných bodov, prešetrovali sme každý jeden bod samostatne. Prešetrovali sme porušenie ustanovení paragrafu 7 zákona o majetku obcí, ako aj porušenie zásad hospodárenia s majetkom mesta. Po vykonanej analýze a prešetrení skutkového a právneho stavu máme za to, že mesto Zvolen postupovalo v súlade s platnými právnymi predpismi. Tým, že mesto Zvolen vyhlásilo na predaj pozemku obchodnú verejnú súťaž a určilo minimálnu kúpnu cenu pozemkov vo výške stanovených zásadách hospodárenia s majetkom mesta, ktorá niekoľkonásobne prevyšuje účtovnú hodnotu pozemkov a zároveň zadefinovalo účel využitia pozemkov v súlade s územným plánom mesta, ako aj známych požiadaviek obyvateľov, podľa nášho názoru mesto rešpektovalo zákonné ustanovenia, viažúce sa na povinnosť obce majetok zveľaďovať, zhodnocovať a vo svojej celkovej hodnote v zásade nezmenšený zachovať, ako aj povinnosť obce hospodáriť s majetkom obce v prospech rozvoja obce a jej občanov. Ďalej sme prešetrovali skutočnosti, či cieľom obchodnej verejnej súťaže bolo zabezpečenie výberu najvhodnejšej definitívnej ponuky na uzatvorenie zmluvy. Už zo samotného účelu verejnej obchodnej súťaže ako inštitútu práva, tak vychádzajúceho zo zákona o majetku obcí, ako aj z obchodného zákonníka je zrejme, že účelom obchodnej verejnej súťaže je získanie najvhodnejšieho návrhu na uzatvorenie zmluvy. Aj mesto Zvolen využitím tohto inštitútu sledovalo práve zabezpečenie výberu najvhodnejšej ponuky na uzatvorenie zmluvy. Zákon umožňuje vyhlasovateľovi stanoviť podmienky, pri nesplnení ktorých sa návrh zo súťaže vylučuje, a taktiež mu umožňuje stanoviť práva a povinnosti z budúceho záväzkového vzťahu. V obchodnej verejnej súťaži mesto výslovne uviedlo, ktoré ustanovenia považuje za povinné náležitosti zmluvy. Podmienky obchodnej verejnej súťaže sú rovnaké pre každého potenciálneho uchádzača o predmet súťaže. V právnej analýze a našom stanovisku sme sa zaoberali najmä tým, či boli
dodržané zásady transparentnosti, zásady hospodárnosti a efektívnosti, rovnakého zaobchádzania a nediskriminácie. Zaoberali sme sa tým, či boli dodržané základné zásady stanovené zákonom pre obchodnú verejnú súťaž a vychádzali sme aj z odbornej literatúry, ktorá sa venuje problematike obchodnej verejnej súťaže, avšak nenašli sme nejaké porušenie zákona v tomto prípade. Ďalej uvádzame, že v sťažnosti sťažovateľ poukázal na skutočnosť, že vyhlasovateľ súťaže nemal v úmysle vrátiť neúspešnému uchádzačovi 161 tisíc. Uvádzame, že v tomto prípade išlo o chybu v písaní, na ktorú však vyhlasovateľa súťaže nikto neupozornil. Mestské zastupiteľstvo na svojom rokovaní, ktoré sa konalo dňa 27.6.2016 a predmetom ktorého bolo aj vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže, prijalo uznesenie číslo 78/2016, ktorým zmenilo predkladané podmienky obchodnej verejnej súťaže tak, že pôvodnú výšku zábezpeky, stanovenú na sumu 80 tisíc, nahradilo sumou 241 500 eur, čo predstavovalo 50% z minimálnej kúpnej ceny. Následne však teda nedošlo k oprave sumy v článku 4.9 podmienok, tak ako poukazuje sťažovateľ, a teda zostala tu uvedená pôvodná výška finančnej zábezpeky. Tak ako sme sa pri analýze tejto problematiky, touto problematikou hĺbkovo zaoberali, je zrejme, že o skutočnosti, že vyhlasovateľ súťaže mal záujem vrátiť neúspešnému uchádzačovi celú finančnú zábezpeku, zväčší samotná formulácia tohto ustanovenia, ktorej vyhlasovateľ neuvádza, že vráti neúspešnému uchádzačovi len časť finančnej zábezpeky. Ako o tejto skutočnosti, že mesto zvolené ako vyhlasovateľ súťaže mal naozaj záujem vrátiť celú výšku finančnej zábezpeky, zväčšil vlastne všetky materiály, ktoré boli už aj predtým predkladané mestskému zastupiteľstvu, ako aj ostatným orgánom mesta na prerokovanie. Takže z tohto stanoviska je zrejme, že podmienky obchodnej verejnej súťaže teda mali drobné nedostatky. Javí sa nám však, že tieto nedostatky nevytvorili takú prekážku, ktorá by akémukoľvek potenciálnemu účastníkovi súťaže bránila do súťaže podať svoju ponuku. V prípade nejasnosti podmienok obchodnej verejnej súťaže mohol potenciálny uchádzač využiť možnosť osobného alebo telefonického kontaktu za účelom vykonzultovania podmienok obchodnej verejnej súťaže. Sťažovateľ vo svojej sťažnosti neuvádza, že by mal reálny záujem o kúpu pozemkov, ktorý bol predmetom obchodnej verejnej súťaže, a teda nedomáha sa ochrany svojich práv alebo právom chránených záujmov, ktoré mali byť porušené činnosťou alebo nečinnosťou orgánu verejnej správy. Podľa nášho názoru nedostatky podmienok obchodnej verejnej súťaže mali len administratívny charakter a nezapríčinili porušenie platných právnych predpisov. Konečné rozhodnutie o vybavení sťažnosti, tak ako vyplýva zo zákona o sťažnosti, v sťažnostiach je jednotlivých bodoch však závisí od rozhodnutia mestského zastupiteľstva. Touto sťažnosťou sa zaoberali aj odborné orgány mestského zastupiteľstva, teda konkrétne kontrolná komisia, ktorá svojim uznesením číslo 16/2016 zo dňa 28.7.2016 zobrala sťažnosť spoločnosti Agape Trebišov na vedomie a odporúčila mestskému zastupiteľstvu vo zvolenie vzhľadom na pochybenie procesa administratívneho konania zrušiť vyhlásenú obchodnú verejnú súťaž a vyhlásiť novú súťaž. Takisto sa touto sťažnosťou zaoberala aj komisia na otváranie a vyhodnotenie cenových ponúk obchodnej verejnej súťaže dňa 27.7.2016 a táto uznesením zobrala na vedomie prijatú sťažnosť proti podmienkam obchodnej verejnej súťaže a pre prípad, že mestské zastupiteľstvo vyhodnotí sťažnosť ako neopodstatnenú, schváli ako víťaza súťaže spoločnosť KLM Real Estate, ktorá ponúkla kúpnu cenu za pozemok 70 eur za meter štvorcový. Sťažnosťou sa dnes na svojom rokovaní zaoberala Mestská rada vo Zvolenie, ktorá prijala uznesenie, ktorým zobrala na vedomie podanie sťažnosti a tak, ako je v prvej alternatíve návrhu na uznesenie uvedené, konštatovala, že sťažnosť spoločnosti je neopodstatnená, súhlasila s vyhodnotením obchodnej verejnej súťaže na opravu majetku a zobrala na vedomie, že víťazom verejnej obchodnej súťaže je spoločnosť KLM Real Estate,
ktorá ponúkla kúpnu cenu za pozemok vo výške 70 eur za meter štvorcový. Ďakujem, pani vedúcej. Poprosím pána poslanca Slomsku ako predsedu kontrolnej komisie, nech sa páči. Počujeme sa dobre, ja len krátko. Musím ale povedať, že kontrolná komisia musela vo štvrtok vzhľadom na krátkosť času prerokovať sťažnosť bez dôkladnej právnej analýzy a preto dostala k uvedenému záveru. V piatok však pani doktorka Čečetková dodala poslancom právnu analýzu a teda na základe tohto odborného dokumentu a ja som si takisto dal súkromne spraviť svoju právnu analýzu, teraz nehovorím ako predseda kontrolnej komisie, ale ako poslanec, sa vzhľadom na tieto nové skutočnosti a odborné vyhodnotenie materiálu prikláňam k názoru mesta a mestskej rady, čiže považujem za sťažnosť za neopodstatnenú. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu v danom bodu, nech sa páči. Pán poslanec Lusár, nech sa páči. Ďakujem, ja sa len opýtam, táto spoločnosť AGP sa do súťaže prihlásila? Nie, podala to do súťaže. Ďakujem. Ešte niekto do diskusie? Pán poslanec Lusár, nech sa páči. Páčte, pani primátorka, ešte ako predseda patriotov mám tú povinnosť patrioti ma poveriť, spýtať sa vás, že prečo nebol do komisie na otváranie obálok menovaný niekto z patriotov? Ďakujem. Ťažko, ja vám teraz odpoviem, pretože my predkladajú vedúci odborných útvarov návrhy na zloženie komisie, takže ja ani teraz v tejto chvíli neviem, kto bol členom komisie, tak ako bol navrhnutý, podpísal som návrh. Ďakujem. Lebo do budúcna, lebo na mačky a psov sme volali, ale na takúto dôležitú vec nie. Myslím si, že sa vždy zohľadňuje zastúpenie, len priznám sa, v tejto chvíli ani neviem, kto bol, čo mu podpadne. Ešte niekto do diskusie? Ak nikto, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. V tom prípade vám za to, že ideme čítať iba prvú alternatívu. Je to na návrhovej komisii. Čítať druhú. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie k bodu 3, prerokovanie sťažnosti spoločnosti AGP Trebišov. Po veci vyhlásenia obchodnej verejnej súťaže berie na vedomie. Podanie sťažnosti spoločnosti AGP Trebišov, spoločnosť s ručením obmedzeným Trebišov zo dňa 18.7.2016 proti podmienkam obchodnej verejnej súťaže na predaj majetku mesta pozemok na výstavu prevádzky obchod za služieb lokalita Zlatý potok. Schváleným uznesením mestského zastupiteľstva vo zvolení číslo 80/2016 zo dňa 27.6.2016. Berie na vedomie správu kontrolnej komisie pri mestskom zastupiteľstve vo zvolení o prešetrení sťažnosti spoločnosti AGP Trebišov predmetnej veci. B konštatuje, že sťažnosť spoločnosti AGP Trebišov zo dňa 18.7.2016 proti podmienkám obchodnej verejnej súťaže na odpredaj majetku mesta Zvolen je neopodstatnená. A po C súhlasí s vyhodnotením obchodnej verejnej súťaže na odpredaj majetku mesta Zvolen pozemok na výstavu prevádzky obchodu a služieb lokalita Zlatý potok. Podmienky, ktoré boli schválené uznesením mestského zastupiteľstva vo zvolení číslo 80/2016 zo dňa 27.6.2016. Po D berie na vedomie, že víťazom verejnej obchodnej súťaže vyhlásené na základe tohoto uznesenia mestského zastupiteľstva vo zvolení je spoločnosť KLM Real Estate, akciová spoločnosť Lazarecká 23 Bratislava,
ktorá ponúkla kúpnu cenu za pozemok vo výške 70 eur za meter štvorcový. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 18 poslancov proti nebol nikto, držali sa traja. Návrh na uznesenie, teda bolo uznesenie, bolo schválené. Týmto sme prerokovali všetky body schváleného programu. Dovolte mi poďakovať sa vám za účasť. Zakončím dnešné rokovanie mimoriadneho mestského zastupiteľstva. Ďakujem.